Chlapci, trošku si nám Doom Eternal. Ide na to. Ideme trošku na niečo, čo som čakal celý čas. A vôbec sa na to neteším, ale že vôbec. Čaká ma trošku taký menší boss fight s jedným takým pekným chalančekom. Marauderíkom. Ja sa tak neteším, ty kukus, to dám, že typujem, 20. pokus. Typujem, hej. Poďme na to. Teraz máme ešte cutscénu, ale... Jo. Ja tak nechcem znova proti nemu bojovať. Nechcem. Chudák. A tak ono budem pomáhať ešte potom v ďalších partoch, častiach, no, akože myslím aj v... neviem hovoriť ďalej. Jo, Dr. Hayden, mŕtvý. A kto tam prichádza? Čauko. Ježiš, na teba som sa tešil celý Doom Eternal. Marauder. Kokos. Dobre, poďme na to. Ani nikdy som nechcel, ty debil. Poďme na to, chlapci. Držte mi palce. A začína to. Marauder. Presne, chlapci. Toto je ten problém. On je strašne rýchly. Dáva, že bilión damageu. Fúr sa takto hýbe. Dobre. Psíška dáva velice, áno. Dáva takto furt štít, jak debil. A ja akože absolútne neviem, čo mám robiť. Tyjo, ubral som vôbec dačo? Ajaj. Au. Čo? No. Nie. Daj sem tie healy. Ďakujem. Poď, ty hovno. No poď. Ty, ak to bolo dobre tesné, skoro ma hitol. Ja mám náboje do... Daj mi. Ne, ja som chcel náboje. Dobre, trochu daj mi, čo som mu dal. Ale ja to nechápem, akože, ako to funguje. Poďme! Teraz som mu nabombil. Teraz som ti nabombil, čo? Aj ty mne. GG. No, GG, poďme! GG. Uni! Dobre, ďakujem. Nie, poď! Nie, Zazu. Nie, nemám náboje už. Jau. Som mŕtvý. Škoda, tak tesne. Mohol som dať na prvý pokus. Ja som debil, že sám som sa zabil. God, nevadí.
Prvý pokus a skoro som ho dal. Fakt by, možno typujem tak 2 hity brokovnicou by bol už mŕtvý. Nevadí, dobre. Dobre. Dá sa to. Je to možné. Musím sa len furt uhýbať, proste furt deše musím používať tým jeho veľkým sekram, proste musím využívať tedy, keď proste nedá dole ten shield a vtedy ho hitnúť brokovnicou, aby sa omráčil a potom mu nabombiť. Dobre. Nevadí, druhý pokus. Ty. Dobre, to sa mi ľúbi, to sa mi veľmi ľúbi. Dobre, ty kokos, by som mal na druhý pokus. Poď druhý pokus. Poď. Už musím mať strašne nahitovaný, musí byť. Poď, bol punch aj. Ten bol punch mu hovno urobil. Super, už nemám ani náboj dovolený. Druhý pokus. Akože, dobre chlapci, mám iba hrný planetly, hej, režim. Ale... Čo ti dáva druhý pokus? Yes! Yes, ty kokos. No ale najhoršie na tom to, že hovoríte si, že raz Marauder a potom hotovo. No ne. Ten Marauder sa mi bude obdivovať proste furt od teraz. Proste raz sa proste stane, že ho tam proste stretnem. A môžem sa aj, viete čo. Dobre, akože vidíte, akože Marauder, on je strašne rýchly, dáva dosť veľa damageu, otravní sú strašne tí psovia, čo spawnuje. Len musí, counter jediný, aký na ňom funguje, je proste, že keď začne u ňom priblikne do socisčníka také zelené svetlo, tak vtedy ho hitnite brokovnicou, treba, aby sa omráčil a vtedy proste mu rýchlejšie najdať, aby dal taký damage, lebo dosť je veľká oslabená tá double barrelka, to proste, táto, áno, ďakujem Zlatko moja, no, bez teba by som to nezavadol, ale yes, konečne som ho dal, yes, a ideme teda dokončiť, teraz by to mal byť koniec, yes, haha, nice, som strašne rád.